Suvereno je úspešný slovenský reper. Narodil sa 15. novembra 1984 v Bratislave. Jeho predošlými umeleckými pseudonymami boli O Suvereno, MCL alebo Lucky. Vytvoril a stal sa členom bratislavskej skupiny 2H Pozitív, ktorá v roku 2005 vydala album Tak to malo byť a tak to bude, single Bar Element v roku 2006 a album Premium v roku 2007. Účinkoval v oboch dieloch muzikálu Príbeh ulice. Neskôr sa však vydal na dráhu solového umelca. Jeho prvý solový album s názvom Král vs. Joker vyšiel 17. mája 2010. Je len jedna, ostatné propaganda. Keď hľadáš pravdu, spoznáš ju, pravda ťa oslobodí. Masívna kampaň strachu je to, čo propaganda plodí. A keď dá záujmy zisku chtivých vedú krajiny. Už o rok neskôr, 1. júna 2011, vydal mixtape s názvom Zlatá stredná cesta. Jeho zatiaľ posledný album nesie názov Alchymista a teší sa veľkej obľube. Pochádzajú z neho úspešné single Nech sa darí, Nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou, nech sa ti darí, nech si... Spomeň si, kto si? Sloboda, umenie, vedomie, energia, svetlo, učenie, vesmír, evolúcia. Som súčasť celko, ako kvapka v mori, celok je vo mne, cezo mňa tvorí. Či empatia? Ak je vyzývavá, tak ma vyzvené v izbe, stiahnem tanga a rolety. Len ty a ja, spájená som, vieme len my dvaja, aj keď pravda. V roku 2013 naspieval v spolupráci s Dominikou Mirgovou pieseň Kvapka nádeje, ktorá je hymnou rovnomennej nadácie. Spolu s Dominikou naspieval aj songy Give It Up a Nekonečný príbeh. Tak smejme sa spolu a prispieme k tomu, nech nemajú smolu tí menšie biči. Namiesto rečí sa rozhodli prečíň, buď o kvapku lepší. Musím mať nádej, aspoň kúsok nádeje, tú, v ktorú verím, že už zajtra lepšie je. Smejem sa, ha, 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 na vašich povách. Suvereno sa snaží svojou tvorbou ovplyvňovať a motivovať mladých ľudí. Jeho texty odzrkadľujú jeho pohľad na svet. Kvôli tomu sa stal tento rok terčom útokov populárneho repera Rytmusa. Ako odpoveď na útoky naspieval skladbu Čarodej, v ktorej otvorene kritizuje Rytmusové správanie a zlý vplyv na poslucháčov. Tá je najvyšší čas, aby vyšla von pravda a spadla z vás konečne kliatba. Kto vám dal do hlavy tie programy, že si nepríčetne nadávate na mami? Sám si píšeš texty, tvoj slovník to je krása, fakt inšpiruješ deti. Dokáž nám všetkým, že si pán. Presvieča len ten, čo neverí si. Na otázku v rozhovore, aké knihy čítaš, si odpovedal obrázkové. Čo? To si pekne hlúpy prípad.